Pozeráte? No tá... Maroško, zo Zruženku boli na tej dovolenke. Áno. Tak kúkame fotky z dovolenky. Áno. Dovolenka. Takže to bol ten Jadran? Jadran. Krásne, more a tie zálivy. A ten prístav. V meste? Pula! Čo je Koloseum presne, ale toto teda? Teda, ale púlu má peknú. A tie pahorky. Toto nie sú dobré fotky. To nie sú dobré fotky. Tam nie sú nejaké psy. Nie, len kozy. Šepko, ukážte mi vaše púly. Čo? Nie. To je moje. Ty máš svoje. Nie. Pozeral. Nie, tak si pozeraj do kolečka stále a dokola. A haló? A Ruženka, ahoj. Čože? Nie, teraz máme zvodku, nemôžem hovoriť. Ty môžeš hovoriť, samozrejme, jasne, hovor. Hovor, ale nekrič. Samozrejme, krič sa ti uľaví. Áno, moja zlatá. Jasne. Počkať. Čože? Aké fotky? Nerozumiem. Fotky na záchode? Založené v časopise? V mojom časopise hokej a fotbal? Ale to asi nebudú moje fotky. Ale, Ruži, prosím ťa pekne, na čo by mi boli fotografie holej Scarlett Balážikovej? Prosím? Ale, Ruži, čo by som ja s tými fotkami na záchode robil? No. Haló, Ruži? Ruženka, haló? Položila mi to. Chápete to? Nechápem, čo to. Balážiková! Odkiaľ to máte? Vy svine! Odkiaľ to máte? Šefe! Tak toto som si o vás nemyslela. Na záchode! Čo ste tam s tým robili? Balážiková, vracaj to späť! Tam nie si iba ty! Tie ostatné mi daj! Čo majú dnes tie ženy s tým záchodom, Rys?